Tak, hello, pri čísle 2 dnes, dlho nebolo Harugumo, ale akože hodne dlho nebolo Harugumo žiadne. Takže Ujo Koma poslal Harugumo, matchmaking 8 až 10, takže teoreticky zase máme top tierovú loďku. Ja sa celkom na to teším, pretože Harugumo je celkom brutálny gumboat, ale, a teraz poviem obrovitánske ale, Harugumo má dve neuveriteľné nevýhody, ale že také strašné nevýhody, jak hovado. Prvá nevýhoda Haruguma, a fakt šialene veľká nevýhoda, je, jak je neskutočne obrovské. A ten polomer otáčania je snáď väčší, jak na Hakoriu, pokiaľ sa dobre pamätám. To znamená, že kým tá lodička robí kompletnú otočku, tak normálne Hakoriu tuším, že sa točí menej ako Harugumo, to je úplne šialené. To je prvá vec, že teda s touto loďou manevrovať je absolútne otras. A druhá nevýhoda, ktorá sa takisto radí medzi tie fatálne nevýhody tejto loďky, je práve to, čo spomínam pri každom gumboate. V prípade, že chcete mať plnohodnotný gumboat, to znamená plnohodnotnú lodičku, ktorá ten damage robí hlavne delami, jednoznačne na tej lodi potrebujete heal. To, že to má smoke a že to má reloader na ten jeden torpedomet, je síce fajn, ale bez toho healu, aj napriek tomu teda, že nám tam svieti 25 000 HPčiek, je to proste šialené, pretože akékoľvek HPčko stratíte, tak už ho nemáte akýmkoľvek spôsobom ako dohýlovať. Samozrejme, v prípade Haruguma je tu jedna obrovitanská výhoda, a to je kapitán Yamamoto. My ho tu na palube nemáme, to by bolo vidno na tej vlajke, ktorá by tam svietila na tej loďke. My ho samozrejme nepoznám veľa ľudí, ktorí by reálne hrávali Yamamoto na niečom inom ako Yamate. Alebo povedzme ešte Zaho sa hrávalo s Yamamotom. Je to preto, lebo Yamamoto má samozrejme v prípade, že dáte Krakena, tak Yamamoto tam má, že vás to dohyluje, ale ako popravde dať Krakena s dedečkom je oveľa ťažšie ako s nejakou bitevkou, alebo povedzme so Zahom. To znamená, že pokiaľ chcete využívať ten skill, tak vám sa to fakt najviac oplatí proste narvať to tam, kde ten skill použijete s väčšou pravdepodobnosťou, alebo sa vám aktivuje s väčšou pravdepodobnosťou, lepšie povedané. To znamená, je to tak, a to sú jediné dve veci, kde by som tomu Harugumotu brutálne vytkol. A to není chyba tej samotnej loďky ako takej, pretože v čase, keď Harugumo prišlo do hry, samozrejme, tak Harugumo nemalo veľmi konkurenciu. Jako tam mám taký dojem, že v prípade Haruguma tam bol len Chabar. Teraz vidíš, koľko z toho, teraz to otáčanie, hen, divej. A to ešte ideme cez okraj, kde slidujeme. Bol tam len Chabar, ktorý si mohol namiesto smoku vybrať heal. Čož v podstate nebolo nič extra. A neviem, či tam bolo ešte niečo súce, čo by to Harugumo teoreticky mohlo nejakým šialeným spôsobom ohroziť. Takže Harugumo malo dosť dobrú ako keby pozíciu versus ostatné loďky. Jednoznačne musím ale povedať jednu vec. Namiesto Haruguma je v celej tej line gumboatových dedeček japonských 100% lepšie Kitakaze. Jako Kitina je jednoznačne proste topová loď z tejto liney. Harugumo má výhodu japonských torped, teraz to bolo vidno, tie japonské torpeda sú proste čistý brutál, dokonca mám taký dojem, že na tam ešte aj pán kompletne chcipne, takže fajn. Škoda tým pádom reloaderu na neho, ale nám sa Ivami otočilo dopreč. To je niekde Puerto Rico. Je to bohužiaľ, Harugumo je taká obrovská neobratná tehla. Hrá sa to hlavne teda na delá, samozrejme, keď tie loďky odchádzajú dopreč, tak ako čo budeš po nich strieľať a dávať si smoke, takže to úplne tomu rozumiem, prečo sme len zatiaľ pustili torpeda a ideme preč. Jako tam sa všetci vyotáčali a ty nechceš rovna sa s Harugumom prestreľovať s križníkom typu Ibuki. Ibuki myslím, že by naložila tomu Harugumu dosť dobre, stačí, aby ho raz trafila. A to je práve to, čo ho spomínam, že jak tam nemáš heal, tak ako je veľmi veľký problém sa púšťať do každej lode z otvorenej pozície. Jako fakt to Harugumu sa väčšinou hráva tak, že buď za ostrovom, alebo sedíš v tom smoku. Samozrejme pri sedení v smoku neskutočný prúser, pretože Harugumo nemá žiadne hydro, takže pokiaľ máš v dosahu niečo, čo samozrejme môže posielať torpeda, tak si môžeš byť istý, že tie torpeda ti do toho smoku proste pôjdu. No my už sa tu smokujeme, ideme to teraz hrať na tie diela, na to Puerto Rico. Výhoda je samozrejme, no Porto má nevýhodu v tom, teda že Porto horí jak bitevka. Čož je ako super cruiser úplne evidentné.
To znamená, to je ten istý prúser, ako má Stalingrad, alebo ako má Yoshino a spol. Super Cruiser, proste holding boli zobrané tie skilly, ktoré im predlžovali ten život vďaka tomu, že mali nižšie horenie. Lebo kapitáni mali rovnaké skilly na všetkých triedách lodí, odkedy to VGčko proste zmenilo. Tak tie Super Cruisery dostali strašne tým, alebo touto zmenou, strašne počinie doslova do písmena. Vidíš to, chudák, tý kokos to Puerto Rico dostalo mordu, teraz tam má tri ohne na palube, predtým bolo uhasené, juj, kámo, fú. Tak takto nejako vyteče Puerto Rico rýchlo. Torpeda odzadu, Paolo Emilio, oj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 
Puerto Rico by nám tam malo dohoreť, je tam ešte aj dohorlo, výborne. YOLO Emilio, teraz čakáme na otočenie tých predných diel. My budeme mať síce za chvíľu aj... Samozrejme... torpeda aktívne, ale v tomto prípade je to úplne jedno. YOLO Emilio je presne určené na torpenie. You got YOLO Emilio it. To je presne o to, chudiak. Chudiak tam nadáva. Jako chudák tam nadáva, že dostal World of Kalia. Čo to mal chudák za lodičku? Musashi, joj, no, tak na ňo nabehlo chudák. Chudák YOLO na ňo nabehlo. Preto sa tomu hovorí YOLO Emilio, pretože fakt tá lodička má úplne na hovno, úplne všetko. Jediné, čo má fakt silné, sú tie torpeda. A taký boost s tým pohyblivým smokom v plnej rýchlosti, že on je presne určený na to, že vyhľadnem si bitevku. Najlepšie, samozrejme, bitevku. Úlovu a... Napalím to tam cez ten smoke, samozrejme bitevka nemá šancu, pokiaľ nemá hydro, keďže mu tam ide, a hlavne keď už aj keby hydro mal a dojde k nemu fakt na 3 km, kámo, YOLO, tak to už je moc. Preto sa tomu hovorí nie Paolo Emilio, ale YOLO Emilio, pretože to je fakt akože vybehnem dopredu, robím si 100 litrov damage na bitevke a môžem zomrať. Vo väčšine prípadov, tak jak teraz to dopadlo, akože bohužiaľ. Tam sa nedá svietiť a teda lutujem Musashi v tejto hre. No každopádne vidíš, YOLO malo len chvíľu šancu na nás strieľať, aj napriek tomu nám zobralo, pokiaľ dobre rátam, skoro 9000. Alebo 8800 povedzme. HPček, to sú už tie HPčka, ktoré zase nedohýlujeme. Nemáme ako proste sa vrátiť k tým HPčkám, není tu žiadny spôsob. Keďže tu nemáme ani Yamamoto aktuálne, to znamená, že aj keď dáme Krakena, tak akože nič sa nestane. Čože teda hovorím, škoda. V prípade japonských lodí je tam aspoň nejaká tá možnosť, samozrejme, že v prípade teda toho Krakena, aká tam človek niečo spraví, no ale veľmi mi to pri týchto gumboatoch vadí proste, že tam není tá šanca, tá možnosť byť doslova taký akčný. Veľmi dobre to má poriešené proste európska lajna, aj napriek tomu, že síce nemá smoke, je tam heal, tie torpeda sú síce akože my to voláme, že detské torpeda, keďže ten damage je samozrejme taký, že síce 10 000 maximálny damage na torpede, ale samozrejme tie torpeda majú mega rýchlo, síce aj mega spod, ale keďže tam máme v podstate na nich síce detský damage, ale máte reload na tých kanónoch, ja neviem, pod 2 sekundy a plus tam máte fakt celkom slušný heal, tak samozrejme je to úplne niekde inde. No Vladivostok nám uteká, my sa toto snažíme capovať, nám tam uteká ešte aj Ivami úplne dopreč. Čož není úplne najlepšie, ale každopádne Vladivostok tento vytača, ale úplne, fúha, tak toto by ma úplne netešilo. My svietime po výstrele, tak to svietime na koho? Máme dostrel 15,1, tak to bolo na Friedrichka, Ibuki nás vidí, no, to je to, čo som povedal, že to nechceš, pozri ho. Ibuki a salva za skoro 4000, To boli. Toto sú tie hity, ktoré boli a toto sú tie hity, ktoré nechceš, aby boli. No, Vladivostok sa otočil. Možno tam nejaké torpido príde. Vladko, poď, chyť niečo. Potež nás. Jamy. Tak, aspoň dve. Dobre, výborne. Tučný damage. Každé torpedo za 19 000. To bola proste... Jako to bolo len mňa normálne, teraz by som išiel, už by som išiel do smoku, Iboki bude posielať svoje torpeda, to je úplne evidentné. Tu už by som sa smoučil, aj keď teda Zao s Johanom dokáže toho Vladivostoka už teraz asi vyfarmiť. Ja už by som si išiel farmiť toho Vladivostoka teda, keďže mi zafladoval. A tu už by som ho pripravený jednoznačne rozbíjať Iboki po zaostrov. No čo, my nejdeme? Dobre, sme v smoku. No, tu už by som prepínal APčka na broadside.
APs, dobre bude to, či tak HPčka, HPčka môžeš nehať. No. E-booky sa treba jednoznačne zbaviť. Cez čo ma to dostane tiež, takže je to fajn. Tak, pome. Bum, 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 bum. Tak, keď na teba strela 5 dvojhlavňových kanónov, aka 10 akože granátikov letí z tej lode, každých 1,8, to je 2,1 sekundy, tak to je dosť nechutné. To sú tie gumboty, teraz sme prepili APčka, dobre, ideme cez nadstavby, neviem si prečo cez predné delálne nadstavby, akože v strede lode, ale však budíš, ono to e-booky chcipne tak či tak. Dobre, teraz ten Vladivostok ešte, máme dosť času ten Vladivostok toto proste poriešiť. Chudák Vladio. No ako Tyr 8, tam bohužiaľ, no pri Tyre 8, čo chcete tým ľuďom vyčítať? Bitevka, ktorá má 73 000 HPček, z toho stratí skoro 40 len na dvoch torpedách z 10-kového DD-čka. Hold, tiemu sa nedá vyčítať nič také extra zvláštne, že by teda porobil niečo zle, no bohužiaľ, no. Odchádzal preč, v tej chvíli si zachránil, vyzvieral to, že zachráni si lodičko a život. Tým, že sa veľmi nešťastne otočil do torped, čož nemohol samozrejme on chudák vedieť. Toto je bohužiaľ tá strašná chyba, čo tie lode robia. On vie, že dedečko ho nespotilo, vie, že ho nevidí, svieti mu, že není odhalený a napriek tomu vystrelí. My sme mali strašne teraz nešťastie, že sme boli zacúvaní kompletne za tým ostrovom, to je veľká škoda, už by som na toto reloader nepoužíval. A je to škoda, pretože mohli sme si samozrejme ten Vladivostok dofarmiť ďalej. Ja osobne by som úplne kľudne dofarmoval tú osmičku. Ide nám sem Ivami inak okolo ostrova, mám taký dojem. Ja by som si ešte možno počkal na to Ivami, pretože niečo nám tu bere Bčko. Pred tým Friedrichom. No, toto strieľame. Ivami nám ide. Ivami nám nechytí tie torpeda asi s najväčšou pravdepodobnosťou. To by bola dosť veľká halúza, aby sa Ivami morovala do tých torped. Tie torpeda boli poslané, že úplne ale, že mimo. Mimo tie Ivami. Koľko, že by tá Ivami mala toľko šťastia a my sme to mali toľko šťastia, že by tie Ivami do toho vplávala. Ono to sem tam vyzerá na to, že ako, tie torpeda nejdú úplne najrychlejšie, ale ne, Ivami ich prešlo dobre. A Shima je úplne odzadu. Shima nám tu torpí naše loďky odzadu, dobre. Reloader použitý, my chceme ísť len na Ivami ju torpiť. No. OK. Akizuki v strede mapy, no Akizuki osmička z našej liney. Dobre, Vladivostok sa netrafil. To je dobré, ten nám aspoň zahorel, no poďme tu Akinu. Dobre. Akinu treba rozkúsať, kým tie bitevky dojdú odzadu. My už reloader máme minutý komplet. Takže... Reloader je vybavený a dokonca mám taký dojem, že Ivami išla podľa tej poslednej pozície, oni sú spolu niekde tam ščapení s tým Vladivostokom, takže je tam. Vladivostok chcipol na torpedo, výborne, tak máme rovno spojenca, double kill, vďaka Akizuki ešte veľkou ráži. Tak chudák nestihol to ani ten komentátor všetko vypísať naraz, perfectos. Los perfectos, Ivami to teda asi nečaplo, čapol to Vladivostok to torpedo, neviem, či Ivami teda dostalo jedno asi možno, teoreticky. To som si nestiel všimať, lebo som si všimal, ak sme tu proste vyfarmili to, čo sme mali vyfarmiť. No máme tu posledný smoučik. Ten netreba aktuálne, tam je síce Golia, že máme tam Friedricha, tak ale... Ideme na max dostrel, takže na max dostrel sa väčšinou smouky nedávajú. Aj keď teda s tým Goliašom v pozadí a s tými HPčkami, ktoré máme možno... Možno by bolo fajn ten smouk tam narvať za chvíľu. To sú torpeda so Shimi, s najväčšou pravdepodobnosťou, keďže idú stále, tak sú to 20-ky. To je to, čo hovorím, 20-kilometrové torpeda so Shimakaze sú úplný hnus. Preto ich používam aj ja. Oni sú síce pomalé, majú 2,5-kilometrový spot, ale robia presne toto. Že pokiaľ ich pustíš niekde fajn cez pol mapy, kámo, tak... Veľa ľudí a veľa lodí, alebo ľudí v lodiach, aby som bol jak Andrej Dan, teda pár chcel sa povedať náhodný generátor slov, aby som nemenoval, koho myslím. Si fakt povie, že bože, veď ten bol ďaleko, tie už musia skončiť, a oni idú. A idú. No jo, a odrazu niekto čapne torpedo a ty si v tej šime povieš, 200 litrov na farme. Ani neviem, ne. Ale každý mi to pochytal, no dobre. Friedrich s Goliášom, Goliáš sa úplne odpalil preč, zal s našim Friedrichom naháňajú tú Shimu, Ivami nám ide do kepu. V strede mapy to stráži Jugumo a Friedrich nám aspoň svieti.
Goliáš je tam. Kresarž nemá HPčka, ale však kašľa na Kresarž. Fuj, to je aj tak hnusná loď. To asi zaslúži zomreť. No, tuto nám Fridičko robí čo? Majú 900 bodov, oni potrebujú hrať. OK, Kresarž je dead. No. Fridrišek. Fridrišek sa akože pozad ten ostrov normálne zastavil s tým, že... Jako čo? Jako hotovo? Toto sú takí tí dnešní bitevkári, kámo. Ja keď to vidím v tejto mete, ak všetci stoja za tým na kraji mapy, za ostrovom, on sa nehýbe, on proste má pocit s každou najkrivšou loďou planety, že on môže byť snajper. Volka si to ešte aj do toho Niku napíše, že sú snajpery. Normálne bych to bil, normálne palicou po hlave, alebo aspoň po rukách, aby to v živote nezapol počítač. Strašne bolo, či inak fakt toto. Ako ja rozumiem tomu, že Friedrich nemal HPčka, že tam asi strážilo Jugumo a že asi nechcel ísť dopredu, ale... Ty, kde tam bol? Jako, je... 3 minúty 55 dokonca, a.k.a. 16 minút z hry prešlo a on ti tam kempi s devinovou bitevkou v strede kepu a kým to doteraz nezačal strelať, ty vole, tak doteraz tam stále pozeral sa na to hoka, že teda čo mu ide robiť, no to je... Úžas, fakt. Iva mi na druhej strane tiež ten 18 minút krúžil okolo tej mapy, jak sup, ty vole, okolo obete, to je ako úplne nezmyselne. Teraz pred koncom ide niečo kepovať, no to úžas. Hok to isté, náš Fridrich uteká takisto do prdele. My máme dosť dlhý smoke, takže ako vieme to tu proste pošefovať. No ujojoj, tak Fridrich je po uhasenom ohníku je vybavený. Fridrich strelal na nášho Fridricha úplne do prdele na bečku, ale aj to bolo vidno, kam to letí. Tak to úplne som s nej istý, no krásne, toto je ono, toto je vončo, mňam. No jo. A takhle se to delá, milí deti. Takhle vznikají ty krakeny. No jo, a kraken je doma. Teraz byť Yamamoto, máme rýchlejší reload a máme rýchlejšie výstrely, ale presne vidíte, toto bohužiaľ je Yamamotova slabosť, aj keby v tejto chvíli na tej lodi bol. Toto je tá veľká nevýhoda Yamamota s tým healom, že väčšinou, aj keby sme dali krakena, väčšinou ho dosiahnete až ku koncu hry. Tým pádom, to, že by aj teraz v tejto chvíli dostala reload, tých vole, neviem, 1,3 sekundy a ešte by ho to dohealovalo. Pritom, jak majú tie lode proste 970 bodov aktuálne enemáci. No, viem si predstaviť akurát to, že by išiel po otvorenom mori teraz presne na toho Goliáša. Iva mi doklepla Fridricha, tam to bolo akože, že ešte by sme si chvíľu zahrali. Shima je tu? Shima utekla na 9. line podľa torpedy pod hokom. Oho, okej. Okej, Shima je naľavo. Celkom prdel. Jediná šanca by teraz bola, že môže sa doslova dovoliť tým aktívnym Yamamotom by mohli ísť na Goliáša. Sice Goliáš, kámo, keby ho mal napol pri týchto HPčkách, tak ho vypne. Ale to je tak všetko, kdežto pozrite sa na tie body. Jako tie body hovorí absolútne jednoznačne, proste v prospech toho, že tá hra skončí tak či tak. Takže aj byť Yamamoto, byť to superkapitán japonský a aj s tým geniálnym skillom pri Krakenovi. Pak je to väčšinou až ku koncu hry a tým pádom je to také akože useless. Alebo useless. No dobre. Každopádne Harujumo, 597 hitov, 236 damage, 5 kg Kraken. Všetky podstatné medaile boli urobené behom asi 5 sekúnd. 2,5 tisíca base expo spôsobených tým, že sme top tier medzi 8 až 10, takže that's all. Goliáš 4 kg 1600 po prehre, myslím Goliáš si zahral peknú hru ostatný. Bolo to také celkom nemilé. Chudá kámo, ten Vladivostok z nemackého týmu je dole, dokonca ešte aj to Puerto Rico, ktoré zomrlo, jak úplný pod nie je dobrý hráč. V tom kepe už som to... Tak dokonca ešte aj ten nad ním, to si úplne ten Vladivostok nezaslúžil podľa mňa, lebo asi hral úplne hovno. Chudák Vladivostok 68 tisíc, bože to je moc, to je fakt moc. Izumo 46, no to bolo nechutné, Fridrich na konci, Polo, Jolo, Emilio 16-700, Akizuki doklepnuté. No, každopádne, po druhej dobe Harugumo aj s Krakenom, ja si myslím, že úplne také fajné osvieženie týchto replayov. Takže ďakujem strašne krásne The Coma za poslanie replayu. Dá dnes ende komentovania. Ide sa pracovať ďalej. Takže díky moc vám za pozornosť, ešte raz GG, gratulka k výhre aj ku Krakeniakovi. A my sa počujeme buď v ďalšom videu o pár dní na YouTube a pokiaľ chodíte na streamy na Twitch, tak samozrejme počujeme sa v klasickom čase večer. Dúfam, že nič sa dneska akože do toho nevorve, ale nemalo by sa. Myslím, že by som to mal vyhodiť po obede, aby som večer mal mať voľno už zasa, takže takový. Tak díky moc a zatiaľ papriky pa.